Jo, takže čaute všetci, vítam vás pri novej epizóde a dneska máme posledné 4 týždne do súťaže, aktuálne leg day, ktorý je zameraný na predky nôh. Konečne vám ho aspoň ukážem, trošku som si ho pozmenil, na konci mám ešte 2 série zakopávaní, takže yes. Trošku som pozmenil aj štýl, aký tu chodím vlastne na pendulum. Vlastne prvú sériu chodil som tam už dosť akože veľkú váhu, 80 kg a už to bolo moc. Už som tú váhu moc neovládal ja, čiže dneska pôjdem iba 70. Keď som si pozeral všetkých poslednú dobu, keď som pozeral vlastne pro súťažiacich, aký majú rozdiel v tréningoch, tak je presne to, že chodili kontrolované tempo na týchto drepoch. Čiže to isté budem robiť ja, pretože si myslím, že mi to dodá takú tú väčšiu hĺbku do tých nôh a budem to vlastne ovládať cez ten sval. Druhú sériu vlastne pôjdem 60, to isté, len na viacej opakovaní a keď už budem cítiť, že už to zlyháva, tak to tempo úplne vynechám a pôjdem úplne psychomod. Čo najviac opakovaní tam sa pokúsim dať ešte. Takže idem ešte poslednú rozcvičovaciu a potom ideme na to. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror, there's no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. Za posledný týždeň už mi extrémne klesla energia, aj nálada a už to nie je to, čo to bolo. Teraz to bolo ešte v pohode. Jedlo mám stále ešte v pohode vysoko. Od zajtra síce znižujem o 50 gramov sacharidov, ale stále to je vysoko na mňa. Teda na mňa to už je nízko, ale oproti predošlej sezóne, čiže 2024, keď som súťažil, tak to je o mnoho viacej, ako som mal. Ale proste tá nálada a energia, jednoducho chceš či nechceš, pôjde dole s tým klesajúcim percentom toku. Proste s tým nič nespravíš. Jak náhle máš nižšie percento toku, už to je už si viacej nepríjemnejší aj na ľudí. Na čo sa ospravedlňujem, ale tak proste si hladný a si unavený a jednoducho tam nemáš čo. Nemáš čo spraviť. Nechceš byť nepríjemný, ale proste zrazu to vyvolá v tebe a neviem čo a si nepríjemný. Takže snažím sa to ovládať, ale občas mi to ujde. Asi bolo aj vidieť, že keď už som nevládal pri takom 7. opakovaní, že už to tempo ušlo aj dole, ale to som aj chcel, pretože chcel som ešte dorobiť tie opakovania, pretože viem, že som ich ešte mohol dorobiť, ale už som to nevedel tak ubrzdiť. Pohode. Ako ďalší cvik, horizontálny leg press, neskutočne dobrá náhrada Bulharov, za mňa možno ešte aj lepšia, pretože ma to pustí do väčšej extenzie a zároveň viem to tu kontrolovať a viacej progresovať, pretože nie všade majú jednoručky vyššie ako 50 a na multiprise sa mi už zle robia. A tak, takže si myslím si, že je extrémne dobrá náhrada Bulharov a pôjdem 2 série tou istou váhou, pravdepodobne, neviem, jak pôjde tá prvá, ale prvú sériu si dám opäť kontrolované pomalé opakovania. Prestávka krátka medzi nohami, nejakých 30 sekúnd, aby sa doplnili zdroje energie a následne po ňom aj potom väčšia prestávka medzi sériami, nejaké 2 až 3 minúty a tam pôjdem potom tú istú váhu, ale opakovania čo najviac, čo najrýchlejšie, proste psychomod.
neuveriteľný, pretože si myslím, že rozdiely, ktoré som robil predtým v tréningu a teraz, tak mi môžu pomôcť k tomu, že budú tie nohy vyrysovanejšie, keďže teraz zaostávajú. Nie sú na tom zle, sú aj hlbšie, sú tam prúžky, ale chýba mi tam niečo, taká tá suchosť proste pod tou kožou a snažil som sa proste prísť na to, že čo by to mohlo byť, čiže sa pozrel retrospektívne na tréningy, ktoré som predtým mával a to bol jeden z takých dôvodov, že tie opakovania boli aj rýchlejšie, aj pomalšie, čiže teraz sa to snažím striedať a zároveň na predkopoch napríklad si spravíme aj v podstate drop set, že tam pôjdem po jednej nohe, aby som vyrovnal disbalancie a následne pôjdem drop set ako keby, že naraz potom s dvoma nohami a však to uvidíte. Poďme na set. Zabudol som si dať úterák. Shit. Používajte úteráky. Tam sa kus bližšie. Ale kto by nevedel, tak toto má vyzerať po sérii. Nie len to zdvihnúť, ale si to aj odložiť. Pretože v tomto fitku je to dosť také, že veľa ľudí si neodkladá za sebou váhy, takže... Ale nie len v tomto fitku, vo všetkých. Čiže odkladajte si prosím za sebou váhy, jo. No, chvíľu pauza od predných stehien, dáme si lítka, 2 série, poriadne to tam hore zatneme v tej kontrakcii. OK, všetky štúdie akože naznačujú, že proste stačí ti iba spodný rozsah, vlastne jedy si v tom streči, ale proste za mňa je dôležitá aj tá kontrakcia, takže ja budem robiť plný rozsah. Chcel som ísť zákopy ako posledné, ale tak predkopy mám teraz obsadené, takže nie je čo strácať čas a idem zákopy.
Takže tréning som bohužiaľ nedotočil, pretože sa mi vybil telefón. A aktuálne si ale robím podtréningové jedlo. Rýžovú kašu s banánom a proteínom. Tu už mám nachystaný whey drip. Opa. Dobre, chcem to vedieť. A túto rýžovú kašu mám teraz špeciálne od Prozis s príchuťou cookies. Nemá to žiaden pridaný cukor ani tuky, čiže je to úplná paráda. Hlavne do diety, keďže viete si dať toho menej. Ja tu mám akože podľa svojej gramáže, čiže 80 gramov, ale pokiaľ potrebujete menej, tak vie to nabrať extrémny objem vďaka tomu, že viete sem dať až 5 násobok vody. Extrémne to zobere objem a máte toho viacej v podstate. Budete sa len chvíľu cítiť zaplnený, ale niekomu to môže pomôcť, čiže myslím si, že veľké objemy jedla s tým, že to nebude mať veľa kalórií, sú do diety úplne vhodné. Čiže neváhaj a bež nakupovať na Prozis s kódom GULI10, ušetríš 10% z nákupu, takže yes sir. Ku tréningu vlastne dokončil som si tie zákopy, dal som si jednu dropsetovú sériu a s tým, že som podržal kontrakciu 1-2 sekundy hore a teda vlastne som to zatol a následne som sa presunul na predkopávania, kedy som išiel prvú sériu po jednej nohe na striedačku, takže 5 opakovaní, 5 opakovaní, 3 opakovania, 3 opakovania a ešte som nejaké dorobil. Tiež so zatnutím, s podržaním kontrakcie aspoň sekundu hore. Následne druhá séria bola tak, že som spravil takisto, len o jedno opakovanie menej. A spravil som si mechanický dropset, čiže som nechal tú istú váhu, ale išiel som nie po jednej nohe, ale išiel som následne, ako som skončil toto zo zlyhania, tak som ešte išiel ako kebyže dropset a išiel som obe nohy naraz a taktiež do zlyhania ešte nejakých, ja neviem, 10 opakovaní. A následne tretiu sériu som si trošičku zvýšil váhu, išiel som zo 65 na 80, ale išiel som už vlastne bilaterálne, čiže obom nohami naraz. A takže som prvých 5 opakovaní podržal kontrakciu hore 2 sekundy a následne ďalších 5 opakovaní som už len dorobil čo najrýchlejšie. Takže jo, to by bolo vlastne všetko k tomu tréningu nôh a jo, sme 28 dní out, 4 týždne do súťaže, čiže začína to byť ostré, tomu ver, extrémne rýchlo to ubieha. Síce som to už možno vravel, ale je to tak. A jo, takže nakupujte na Prozis s kódom GULI10, tým ma podporíte, dajte like a odber, ak sa vám toto video páčilo a aby ste nezmeškali ďalšie. Ja sa s vami lúčim a čaute.